Samko, potrebujem, aby si kúpil lístok na moje divadelné predstavenie. Aké divadelné predstavenie? Školské. Nie. Ale no tak, veď je to len 5 eur. Len. Áno, len 5 eur, veď to nie je až také drahé. Nie. Nie, akože nie je to drahé? Nie, akože si ho nekúpim. Ale no tak samo, nenaťahuj čas, musím ešte predať 6 lístkov. Ja nenaťahujem čas. Nechcem si ho kúpiť. Ale veď, musíš si ho kúpiť, si môj brat. No, musím byť tvoj brat, ale nemusím si kúpiť lístok. No, ty si teda riadne protivný. Som teda riadne protivný. To nie je veľmi silný argument na kúpu. Dobre, tak posledná ponuka. Tento lístok, to je sedadlo hneď vedľa Niny. Vážne? OK, beriem ho. Dobre, tak mi daj 5 eur.